Dobrý deň, milí priatelia. V dnešnom videu si vysvetlíme, čo sú zobrazenia a aké dva typy zobrazení v rovine poznáme. My by sme to mohli zadefinovať veľmi jednoduchým spôsobom, že zobrazenie Z je nejaký predpis, ktorý každému bodu X v rovine priradí bod X s čiarou. Áno? Pokiaľ ja mám tento bod X, tak ja ho môžem nazvať, že to je nejaký vzor a ten bod X s čiarou by bol obraz toho bodu X. Tu už hneď by som sa pýtal napríklad na to, že kde v reálnom živote sa využívajú nejaké zobrazenia. No, kde mám nejaký vzor a obraz? Najbežnejšie je práve zrkadlo. Ty si vzor a svoj obraz máš práve v tom zrkadle. Áno? Prípadne máš nejaký obrázok, keď si bol asi menší, a vpravo si mal voľný priestor, že máš ten obrázok prekresliť. Áno? Prípadne ho máš ako keby zväčšiť, že každú tú úsečku, ktorá by tam bola, že máš nakresliť dvakrát väčšiu, alebo zmenšiť dvakrát menšiu a tak ďalej. A z toho práve nám vyplývajú dva základné typy zhodných zobrazení, teda dva základné typy zobrazení. Rímska 1, to budú zobrazenia zhodné, a rímska 2 budú zobrazenia podobné. Áno? O čo ide? Zhodné zobrazenie. Logicky. Keď máš to zrkadlo, ty sa postavíš pre zrkadlo a dajme tomu, že to zrkadlo, že by nemalo nejaké zakrivenia alebo rôzne také tie špeciálne zrkadlá, že ťa napríklad ako keby, ja neviem, zoštíhlia, áno, alebo to naopak akože nasypú, keď to tak poviem, hej. Tak, keď ťa ako keby to zrkadlo vykreslí v tej klasickej veľkosti so všetkým, čo k tomu patrí, tak sa jedná určite o zhodné zobrazenie. To zhodné zobrazenie práve zachováva nejaké vzdialenosti, áno. Podobné zobrazenie je len v niečom. Áno, napríklad, keby som mal ten obrázok, mal by som nakresliť obrázok, ktorý je dvakrát menší. Všetko by zostalo, aj farby, aj, ja neviem, počet ľudí a tak ďalej. Len by to bolo buď menšie alebo väčšie, tak už je to zobrazenie podobné. Áno? Pri tom zhodnom zobrazení, tie zhodné zobrazenia sú práve definované tak, že sa jedná o nejaký typ zobrazení, kde obrazom úsečky nejakej XY je úsečka s ňou zhodná, čiže má rovnakú dĺžku. Áno? Ja zároveň viem, že tie zhodné zobrazenia, teda okrem toho, že zachovávajú dĺžky, tak ja môžem povedať, že obrazom bodu, jasné, že nejaký bod, to je jasné. Obrazom priamky je priamka. Obrazom rovnobežných priamok sú rovnobežné priamky. Obrazom nejakého uhla je uhol, ktorý je s ním zhodný. A tak ďalej, a tak ďalej. Tieto podobné zobrazenia tam zase bude vyskytovať, teda vystupovať nejaký koeficient podobnosti, ano, ktorý nám práve určí buď nejaké to zväčšenie, alebo zmenšenie. Práve na túto tému, podobnosť, je vytvorené toto výučbové video, kde na podobnosti trojuholníkov vysvetľujem, čo to vlastne podobnosť je, čo je to koeficient podobnosti, ako zisťujem vôbec, či nejaké trojuholníky sú podobné. Pretože keby som mal zistiť, že či trojuholníky sú zhodné, no tak ja samozrejme odmeriam napríklad dĺžku strán toho trojuholníka a viem, áno. Ale či tie trojuholníky napríklad sú podobné, že či ten jeden je väčší než ten druhý, alebo naopak menší a platí tam nejaká závislosť, že každá tá strana je nejakým násobkom tej druhej strany a toho trojuholníka a tak ďalej, tak práve v tom videu nájdeš odpovede, čo to vlastne nejaká podobnosť je. My pri tých zhodných zobrazeniach sa budeme venovať niektorým základným typom. To prvé bude osová súmernosť, tým druhým bude stredová súmernosť, čiže stredová. Tým tretím, čomu sa budeme venovať, bude tzv. Rotácia alebo otáčanie. Tým štvrtým bude posunutie a tým piatým veľmi jednoduchým bude tzv. Identita. Áno? Čiže týchto 5, ktorých tu máme zobrazených, či už osová, stredová, rotácia, posunutie alebo identita, to sú to práve príklady zhodných zobrazení. To znamená ešte raz zhodné zobrazenie, je to nejaké také zobrazenie, kde obrazom úsečky XY je úsečka X s čiarou Y s čiarou, ktorá je zhodná s tou úsečkou. Spomínali sme si, čo je obrazom priamky, že to je priamka rovnobežných priamok, rovnobežné priamky, obraz uhla, uhol s ním zhodný a tak ďalej a tak ďalej. Zhodné zobrazenia, niečo sa ti musí zhodovať, áno? Práve tie dĺžky, o ktorých sme debatovali. Podobné zobrazenia, niečo sa musí iba podobať. Práve podobnosť trojuholníkov, nejaké koeficienty, či to je väčšie, menšie a tak ďalej. Tieto základné typy zhodných zobrazení budeme postupne rozoberať v ďalších výučbových videách. To bol v podstate len taký úvod do toho, čo to zobrazenie je.
Zobrazenie väčšinou označujeme nejakým veľkým písaným písmenom. Keď to bude napríklad osová súmernosť, tak tu dáme O, stredová súmernosť, písané S a tak ďalej a tak ďalej. Hej. Zobrazenie bod X, ktorý je vzor, sa mi zobrazí do bodu X čiarou, ktorý je obrazom. Áno, toho bodu X. Verím, že tento úvod do zobrazení bol pre teba poučný, že si sa zase niečo nové naučil a naučila. Ak sa ti video páčilo, dole budem vďačný za tvoj like, takisto budem veľmi vďačný za tvoj odber, pokiaľ ešte YouTube kanál neodoberáš, a v ďalších videách sa na vás Matikár bude tešiť. Zatiaľ sa majte, ahoj!